Ak dáme automatizácii správny smer a kontext, tak posunie našu firmu vpred. To je fakt. Ale ako na to? Odpoveď na túto otázku nám v dnešnej epizóde prinesie odborníčka na automatizáciu a robotizáciu a zároveň aj spoluzakladateľka Slovenskej asociácie Digital HR Michaela Kráľovičová. Ahoj, vítaj. Ahoj, Miška. Moje meno je Michaela Kicková a ja vítam aj vás pri počúvaní videopodcastu, v ktorom ľudia a technológie spoločne formujú budúcnosť práce. V úvode podcastu som spomínala, že si je spoluzakladateľka Slovenskej asociácie Digital HR. A na čo sa môžu alebo s čím sa môžu na teba členovia obrátiť? Členovia sa na mňa môžu obrátiť s ich výrobnými alebo spracovateľskými potrebami. Vieme zhodnotiť prostredníctvom auditu ich súčasný stav, kde sa nachádzajú, čo sa týka výrobnej kapacity, či nepotrebujú niektoré stroje alebo technológie nahradiť novšími, ktoré sú efektívnejšie, respektíve automatizovať niektoré aspekty výroby, ktoré zatiaľ automatizované nemajú. A tiež sa pozrieť na to z pohľadu nákladov, čiže aby to bolo pre ne zvládnutelné. Čo ja vnímam ako veľký taký mínus ľudí na Slovensku vo výrobnom sektore je, že veľa firm si myslí, že na to, aby automatizovali, potrebujú stovky tisíc eur, respektíve milióny, ale ono dá sa začať aj v malom, nejakou jednoduchou automatickou linkou a tie technológie zázie pri kvalitatívnych aspektoch a technických parametroch obdobných európskym strojom alebo americkým, oni sú výrazne lacnejšie, čiže tá úspora nákladov je vysoká a vedia automatizovať aj za pár desiatok tisíc, respektíve možno aj menej. Takže tu ich víziu ty vieš priniesť vlastne do praxe, aby boli tou súčasťou HR ekosystému moderného, digitálneho. Áno, respektíve vieme im tú víziu aj pomôcť vytvoriť. Perfektné. Všimla si už v niektorých slovenských firmách, že sa do toho pustili? Áno. Čo to bolo? Čím začali? Veľa firiem nás oslovuje s takýmito vecami. Sú to automatizácie napríklad skladov, v ktorých sme pracovali s viacerými klientmi. Bohužiaľ tam máme NDA, takže nemôžem spomínať, ale zo sektorov, ktoré môžem spomenúť, sú napríklad potravinárska výroba alebo kozmetické produkty, čiže automatizácia výroby, balenia, etiketovania a podobne. A vieš aj zhodnotiť, že aký to malo prínos? Pri projektoch, ktoré sme realizovali niekoľko rokov dozadu, kde už vidím výsledky, lebo to, čo riešime momentálne, tam to neviem, tak tam viedlo to k tomu, že firmy boli schopné expandovať mnohé na západnú Európu a na tieto trhy a tým pádom zvýšili výrobný output a dokázali dokonca prijať veľké množstvo zamestnancov. Čiže paradoxne automatizácia viedla k tomu, že firmy zvýšili zamestnanosť. Takže to je to, čo som hovorila v úvode, že keď tomu dáme plynulý prechod, tak to potom pôjde. A keby si mala dať 3 zlaté pravidlá týmto našim slovenským firmám, ktoré by to boli? Čoho by sa mali držať? Tak prvé by bolo, aby sa nebali zmeny a sledovali trendy. Druhú by som asi uviedla, aby nezačali rozmýšľať nad automatizáciou už keď je neskoro, že nestíhajú s výrobou a respektíve nemajú dostatok ľudí, lebo keď to začnú riešiť už keď majú problém s servisovaním zákazníkov a splnením objednávok, tak ono tá technológia nepríde zo dňa na deň. No a tretia by bola... Premyslí si. Máme čas. Aby sa nebali alternatívnych riešení. Stroje napríklad z Ázie skutočne vedia byť kvalitné. My, keď ich dovážame, tak operačný systém je v slovenskom jazyku, ovládanie v slovenskom jazyku, to znamená, že tam nie je ani jazyková bariéra. Čiže, lebo veľa firm si predstavuje, že ten stroj príde po čínsky. Takže nie je to také náročné, ako by sa možno zdalo.